Dámy a páni, vítam vás na mojom novom kanáli a dneska som si pre vás pripravil top 5 najstrašiteľnejších videí. Taktiež bol by som rád, ak by ste podporili moju tvorbu odberom, lajkom, no ja nebudem naďalej zdržávať a poďme na to. Jeden obyčajný youtuber si chcel natočiť video o tom, ako si nastavuje svoj telefón. No ale to, čo na tomto videu zachytil, to vôbec nikto nečakal. Gamefly also offers gift certificates for the gamer in your life. Save up to 20%. I love game. Save with Progressive. But you guess. You're so kind, thank you. Ako ste mohli vidieť, tak na tomto videu tam bolo jasne vidieť, že sa tam jednalo o Poltergeista, ktorý v pozadí pomaly otváral skrinku a z nej niečo náhle vyhodil. Keď sa autor tohoto videa rozhodol tam pozrieť, tak tam nenašiel žiadnu stopu ľudskej prítomnosti a video ostalo len veľkou záhadou. Video, ktoré vidíte teraz na obrazovke, je autor, ktorý býva vo svojej babičke a zachytáva na kamere nadprirodzené javy a autor toho videa nám natočil 2 videá, ktoré musíte vidieť. Wow. Whoa. Yo. Oh, that's cool. Jesus!
schválne, napíšte mi do komentárov, čo si myslíte o tom videu. Osobne mne to nahnalo veľmi husú kožu. Rodina, ktorá býva blízko lesa, mala vždy každý večer ten istý problém. A ten problém bol, že keď každé ráno sa zobudili, tak ich odpadkový koš bol vždy roztrhaný. A preto sa otec danej rodiny rozhodol nainštalovať kameru a zistiť, aké zviera im to robí. No keď si pustil kamerový záznam, tak to, čo videl, šokovalo to jeho celú rodinu. Na tomto videu je vidieť, že určite tu nie je žiadne zviera, ale nejaká postava so svetlými očami, ktorá sa viacnásobne krát pozerá na kameru a podľa internetu sa tu jedná o skinwalkera. A toto video je taktiež príkladom toho, že je možné, že sa aj po tvojej zahrade môže pohybovať niečo také isté. Na tomto videu máme zase kamerový záznam. A na tomto kamerovom zázname sú deti spoločne so svojou mamkou. A čo sa stane na tomto videu, to musíte určite vidieť. Turn on the lights, you're sitting in the bed, you're going to be straight back. This is the normal. Okay, take that. Your shoulder. Actually, have it. With it. Have it, my buddy. This is normal here. No, it's okay. My mom used to be a hairstylist, and she was practicing on her children. We call her Victoria now. I think this is funny. Absolutely. Thanks. Oh my gosh! Guys, this way. Hneď ako prvú vec na tomto videu si môžete všimnúť, že sa obratil ten kríž a matka si to všimla. Ale hneď na to, ako sa vypol ten televízor, tak si to všimli všetci miestnosti. Ale keď sa už vypla tá postielka, tak matka zobrala svoje deti a utekla s nimi preč. A teraz otázka pre teba, čo by si robil ty na takom mieste? A posledné video mi schválne napíšte do komentáru a ja si ho rád pozriem. A ak si dopozeral video až do konca, tak hoď like, odber a vidíme sa v ďalšieho nočného príbehu.